ráno. Dobré ráno, ahojte. Toto je to úžasné taktiež, že v 21. storočí ľudia môžu aj prostredníctvom online priestoru vyjadrovať vlastné názory na rôzne veci. Vy ste sa tentokrát prostredníctvom aj svojej aplikácie zamerali na supermarkety. A to chceme vedieť, že ako sa Slováci už zžili s týmito molochmi, lebo naozaj to sú veľké proste zariadenia. Čo na to hovoria? Čo sa mi páči, naopak nepáči? No my sme vďaka našim zákazníkom mohli urobiť takýto prieskum, pretože naozaj chcú nechávať hodnotenia, aj poďakovania, aj nejaké tie negatívne pripomienky. Čiže čo nám najviac prekáža v supermarketoch sú dlhé rady pri pokladniach, to asi nahnevá každého. No a potom tam máme dátum spotreby. Ešte stále sa stáva, že je tovar po dátume spotreby. A čo nás ale pobavilo je nedodržiavanie otváracích hodín. Čiže máme 24 hodín, z toho ale asi 6 hodín máme zavreté. Presne tak. Ale Slováci sa nielen sťažujú, ale nechávajú aj pozitívnu spätnú väzbu, čiže vieme aj poďakovať. Najviac nás teší teda ochota personálu poradiť pri hľadaní výrobkov a ponúka akciových výrobkov. V tom sme sa asi aj vylepšili, pretože stále ľudia sa sťažujú na to, že práve v obchodoch sú veľmi neochotní tí ľudia, čiže toto je veľmi pozitívne. Presne predávači, že sú neochotní. Ale chvália si aj dostatok parkovacích miest, čo je sranda, že teda s týmto na Slovensku problém nemáme. To zase na sídliskách asi nie, no to je zase iná kapitola. Dobre, ale zaujímavé je to, čo si hovoril, otváracie a tiež ťa vie nahnevať, keď vlastne v tých supermarketoch máš asi 120 tých pokladní a funguje im to ide na rozhodenie normálne, akože to som nikdy nepochopil. Ešte zavrú pred očami. Tak... Áno, včera sa mi to stalo, keď sme boli tak v jednom nemenovanom, presne akože plné boli a ešte jedno zavreli. Ja si hovorím, že prečo? Z akého dôvodu? Ale dobre, okej. Ďalšia vec, napríklad ľudia sa nesťažujú aj na nedostatok napríklad niektorých tovarov, povedzme, lebo ono sa stane, že človek príde hlavne v tých neskorších nočných alebo večerných hodinách, aj keď je 24 hodín otvorené, ale príde a vybrakované. V piatok večer, alebo sobotu večer. Povedia, o 2 dní nám donesú tovar, alebo ja neviem. Bude dodaný. Hej, ale hlavne sú to vlastne také tie hodiny, kedy chodí najviac ľudí nakupovať, čiže buď ráno, alebo vlastne v tých pobednejších hodinách. A takým spôsobom vlastne sa ako keby nepoučili stále z toho istého problému, lebo vlastne deje sa to stále. V podstate je to asi taký každodenný rituál ráno a vlastne po obede si nakúpiť. A tak či tak vždycky sa narazíme na to, že tie pokladne sú otvorené napríklad iba 2-3 a ľudia stoja vlastne v radách a strácajú tak čas. No. Mňa zaujíma, či vlastne supermarkety majú aj záujem o takú štatistiku, takúto, čo robíte vy, či sa z toho poučia. Majú veľký záujem, sledujú tie hodnotenia denne. Naši zákazníci nám volajú, pýtajú sa na reporty. Naozaj to sa snažia sledovať a analyzovať. A samozrejme, že dôležité je aj nejaká vzorka, že koľko ľudí asi tak vyjadruje vlastný názor. Takže toto nie je vzorka, že 2, 3, 6, alebo z akého koša sa rozhodujú takéto veci? Na Slovensku už nechalo hodnotenie 40 000 zákazníkov. Takže už je to celkom také transparentné. Aj obľúbené, asi pravdepodobne, že ľudia môžu vyjadriť svoj názor. Áno, tešíme sa. Hlavne, že chcú nechávať aj tie poďakovania. Naozaj 70% je poďakovanie a len 30% chodí negatívnej spätnej väzby. Čiže naozaj vieme poďakovať. Dobre, ďakujeme veľmi pekne.